to možno ukázať sa v tom, v čom ste najlepší. My ideme súťažiť v repovaní, 30 sekundový rep, vlastný rep, vlastnú. Pustite ho tam, chalani, pustite ho sem, kde je to jo? To je... Kričko na hlave. Aj, to je on, a ešte máme niekoho. No poď! A mám na vás svečku, nejaká svečka mi repovať, ale tu to stáči ma sem. Pustite to maličku sem. A začína. Takže ide zosabovačka, predstavovačka, Zanko, zoberi si to na stranu. Takže idem Radko, začne od najmenšieho, ako sa máš odkiaľ si? Odstoj! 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 Ako sa máš? Rado. Rado, repovať nevieš isto. Poď ešte! Ukážeš čo je. Poď, Maťo! Dnes večer, je to niekto šlienko, Moravíva! Ale kurá dobrú rýba na Morava! Ja z Moravíva, si kokos. Dano, a ešte tu niekto? A posledný, ty by si tak v kúte. Ja som Ajas. Ajas, ty si bol na začiatku, Ajas. Hej, pekne poď! Poďme vám pravidla, 30 sekúnd máte na to, aby ste repovali. Haló, 30 sekúnd máte na to, aby ste repovali. Ja vám dám mikrofón. Poďme ten zvok, rozhodne o tom, ktorý sa zvíľava. Podľa vašich potleskov, vykrikov. Pekne, poď! Poď sa prvý. Náš reper, ja ťa to za mikrofón. Počkaj, DJ Fáze, podklad! Dýchaj! Takže zvuk poprosíme na to. Ideš! Hlavne tá konečná sláva, hlavne vlastne, že ti dopíče o tamto. To sa mi veľmi páčilo. To je ďalší, to je ďalší. Poď sa hodnosť tam, ktorý to pohľad. Dobre, ako sa hodnosť hore odkrátiť? Počuj, a už si niekedy repoval, alebo dnes máš premiéru, vole. Ďalší náš repeš! Borovička je môj chlás! Konik je môj život! Mám rád všetkých, čo sú tu! Hej! Aj,
súťaž. Vaše podmienky vykrikujú sa o tom, ktorý z nich to súťaž vyhráva. Takže sme hodnotí prvý súťaž, ktorý sa vyšiel. Súťaž sa poďte medzi nás. Veza to vyhráva Slaviec! Keď dneska kričí. Počuj. Dobre, súhlasím si. Velice dobre fajči. Ďalší reper Michal. Skrieš sa to, že to vyhľadí. Dobre! Zatiaľ Michal je to naše vystajlovaný, maturikovaný a zapravený na túto súťaž. Podľa mňa sa dostaneš aj do superstar tejto krizi. Ja si myslím, že jednoznačne prvé miesto, čo hoďte zväčšené. Čo ste mu zvolili? Sa na teba kandíme a ja mám zapiť súťaž, že bola hlava.